Pri príležitosti Dňa Zeme sme sa rozhodli konať. Spojili sme sa, aby sme vysadili 400 nových stromčekov. V našej spoločnosti si uvedomujeme zodpovednosť za prírodu, za prostredie, v ktorom žijeme, a preto sme sa rozhodli pristúpiť k činom. Aj malá zmena môže priniesť veľké výsledky. Dobrovoľníctvo má v našej spoločnosti dôležité miesto, pretože takýmto spôsobom budujeme firemnú kultúru a lepšie sa spoznávame v tímoch. Veľmi radi sa zapájame do aktivít, ktoré nám dávajú zmysel a vieme nimi podporiť a zlepšiť nielen prostredie pre nás, ale aj pre naše budúce generácie. Teší nás, že ako mladá generácia sa môžeme zúčastniť ekologických aktivít a pomôcť pri výsadbe stromčekov.